Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing our bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Avete mate, stronce! Ďakujeme, Petra. Teraz si poďme vypočuť pár svedkov. Tak, a už sa nachádzame na mieste činu spolu s našimi svedkami. Pán Sašo, pán Vadim, pán Eugen. Pán Sašo, čo by ste nám chceli povedať k tomuto činu? Ja neznám, že stále tak sa môžu tu ľudí spýtať. Takže, pán Vadim, čo nám poviete? Jo, neznajú. Hlavný plachateľ, vodka. Ďakujeme za túto zaujímavú informáciu. A vy, pán Eugen, chcete niečo dodať? Polícia odhalila 4 svedkov, ktorých môžete teraz vidieť na vašich televíznych obrazovkách.
Ďakujeme za akékoľvek poskytnuté informácie, ktoré nám pomohli vyriešiť prípad. Ďakujeme. Popíšte nám, kde a kedy došlo k lúpeži. Ešte raz. Čo robíš, tak sorry, zvíja. Popíšte nám, kedy a kde došlo k lúpeži. Máš to sa musí riešiť. To sa musí riešiť. Ideš. Môžem už? Čo nám môžete povedať k tomuto činu? Tak. Tak unavenie. No, povedz. Roma, ne? No. Čo? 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 Ježiš. Ja ho mám. No, dobrý deň. Zastav to ešte rád. No. Čo? Však one, vianočná výzdoba. Dobre vlasy. Trka, dávaj. Musíte mať dobré vlasy, lebo ja to nevidím. Máš dobré vlasy.